Tanka asi ako vie, že v podstate som prišla na farmu a dostala som sa do nejakého konfliktu medzi vami s Mirom a v podstate za nejakú dobu, čo som bola na tej farme, som si už na to zvykla ako na takú akoby nemennú situáciu. Takže už som to v podstate, i keď som to cítila sebe ako tú krivdu, už som to moc neriešila. Ty možno, že tvrdíš, že do toho konfliktu sa nechcela zapliesť. Ja chápem, že možno si to myslela fajn, ale viem, aké veci sa udiali potom, že proste aj s tým liekom, že si mu proste držala ten pohár pri húbe a také, že to boli také momenty, keď som si povedala, že asi teda kamošky nebudeme. Tiež sa mi nepáčilo, čo si vlastne povedala, keď si sa lúčila, že si má vyriešiť vzťah s otcom a aby som nehľadala objatie u každého muža. Mne dával veľký signál už len to, ako sa správala voči Mirovi a voči Davidovi na farme. Davida mám veľmi rada a vlastne videla som, ako ho ponižuješ, ako sa k nemu správaš. Mne ho bolo strašne ľúto. A prečo myslíš, že som ho ponižovala? Akože čím? Takže mi povedal, že som p***ná, ja som mala čo povedať, ježiš miláček môj. No tak stalo sa, povedal si p***inu, tak vydiskutujeme si to doma. Akože toto je na facku. Ja takéto správanie neuznávam. Keď mi to povieš ty, keď mi to povie Miki, tete, tak reagujem úplne rovnako.